Z BMD už viac nemusíte údaje prepisovať dvakrát. Úhradu už zaúčtovanej faktúry môžete vykonať automatizovane bez dodatočného zadávania platobných informácií v online bankingu. Tým sa znižuje riziko chýb, ktoré by mohli byť pri spracovaní platieb veľmi nákladné. V tomto videu si ukážeme celý proces tvorby platobných príkazov v BMD softvéri. Pred vytvorením platobného návrhu je potrebné zadať vstupné kritériá. Podľa týchto kritérií sa do platobného návrhu načítajú všetky zaúčtované neuhradené faktúry. Pri tvorbe platobného príkazu sa čísla účtov vo formáte IBAN overia podľa zoznamu z portálu Finančnej správy Slovenskej republiky. Výsledky tejto kontroly sa zobrazia v protokole po vytvorení platobného návrhu alebo sú taktiež viditeľné priamo v jednotlivých riadkoch platobného návrhu. V prípade odchýlky alebo neovereného IBANu sa stav platby nastaví na bez uvoľnenia. Užívateľ môže takúto platbu v prípade potreby uvoľniť manuálne. Platba môže mať v platobnom návrhu 3 rôzne stavy: uvoľnená, bez uvoľnenia alebo zablokovaná. Uvoľnená platba sa vygeneruje do výsledného platobného príkazu vo formáte XML. Platba bez uvoľnenia sa do platobného príkazu nedostane, avšak pri nasledujúcom vytvorení platobného návrhu sa opäť automaticky v programe posúdi jej uvoľnenie a ak spĺňa kritériá, tak ju program automaticky uvoľní. Zablokovaná platba ostane zablokovaná vo všetkých nasledujúcich platobných návrhoch, až kým ju užívateľ manuálne neodblokuje. Stav platby sa pri generovaní platobného návrhu priradí automaticky. Pritom sa zohľadňuje splatnosť faktúry, úplnosť a správnosť platobných informácií a kontrola bankového spojenia podľa zoznamu Finančnej správy. Po vygenerovaní platobného návrhu môžete meniť stav alebo čiastku vytvorených návrhov platieb alebo môžete manuálne doplniť nové platby. Keď sú všetky úpravy platobného návrhu dokončené, môžete vytvoriť XML súbor, ktorý následne nahráte do online bankingu vašej banky. XML súbor sa uloží do preddefinovaného priečinka. Vygenerovanie, úpravu a export XML súboru môžu vykonať aj vaši klienti prostredníctvom platformy bmd.com. Všetky už spomínané princípy a funkcionality sú dostupné aj v tomto online prostredí. Tak odpadá zbytočná komunikácia a klient môže svoje platobné príkazy vytvoriť kedykoľvek komfortne cez jeho webový prehliadač. Ak vás tvorba platobných príkazov v BMD softvéri zaujala, neváhajte nás kontaktovať.